Sponzorom tohto videa je firma superstrava.sk. V dnešnom videu si ukážeme, čo mi poslali. A poslali mi také, tak toto vyzerá. A potom ešte mi poslali nejaké limetkové. Nakupujte, je to výborný obchod, určite odporúčam. Tak mi poslali tak. A inak ešte tak. Pred začatím videa, ak poznáte Rádio Myšiačik, čo je dosť parádne rádio, určite link máte v popise na Rádio Myšiačik, určite počúvajte. Ideme si ochutnať asi Milk Crunch, to som v živote že nemal. Ja som ani nemal žiadnu čokoládu, akože to Mr. Beastovú. No čo na to poviem? Taká dobrá čokoláda, poviem. Tak je celko dobrá. Chutnať orieško. 2, 1. Akože, no, nechcem nič hovoriť. Táto oriešková mi moc nesedí. Tak tu zhodnotím. Najlepšie je asi Milk Crunch. Je strašne dobrá. A ďakujem superstrava.sk alebo superstrava.cz, že mi poslali ešte aj toto mi poslali, takže to je to ochutnám potom po videu. Link máte dole v popise, určite nakúpite, je to dobrý e-shop. Chcel by som strašne spolupracovať s tým. Tak možnosť na Instagrame, keď ma budete, sledujte ma, editor daj Filmsulko, _ official, určite tam daj follow. A možno asi keď budeme 100 000 obyvateľov na Instagrame, tak možno sa mi tému ozve a možno zadarmo budú. No. A ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. To video tak bude, dá sa povedať, že pomerne podobné tomuto videu. A už